Ahojte priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu mám tieto dva válovy, ktoré sa nám povalovali na povale a ja by som z nich chcel pre ľudsku vyrobiť také kvetináče na bylinky. Budú to také poschodové kvetináče. Válovy sú zhruba rovnako veľké, tak ten jeden si budem musieť upraviť. Ukážem vám teraz aj názorne ako. Šupnem si ho sem, vidíte to, vidíte. Mám tu takto dve drievka, spoložím dovnútra. A tento spravíme takto. Takže ako môžete vidieť, sú teraz na sebe položené, ale je tu dosť malá medzera na to, aby sa tu dali posadiť bylinky. Tu po bokoch je to celkom fajn, ale aj tam by som to asi potreboval zmenšiť. Takže spravím to, že tento vrchný válov si rozoberiem. Skrátim si ho aj tak, na výšku môže byť v pohode. A čo, ideme to vyskúšať. Uvidím, na tom válove sú také nejaké zárezíky, takže bude to dosť také komplikovanejšie, ale uvidíme, možno si s tým poradím. Tak pustíme sa teraz do práce. Mám to pripravené v takomto stave, ako môžete vidieť, mám to opálené úplne do čierna všetky časti. Ale teraz by som chcel vykrefovať všetky tie časti, ktoré nebudú v kontakte so zemou. Čiže tento vnútrašok, tam bude naspaná hlina, to necháme celé čierne. A všetky tieto vonkajšie časti, ktoré nebudú v kontakte s hlinou, si teraz vybrúsime uhlovou brúskou a kefovacím kotúčom.
Spodnú časť válova už mám na svojom mieste, je tam zamiešaná zem s rašelinou. Vyrobil som ešte takéto dve doštičky, na ktorých som spravil úkos. Sú opálené úplne do čierna, aby dlhšie vydržali v tej zemi. Tie doštičky tam im dať kvôli tomu ten vrchný válov, aby nebol položený iba na tej zemi. Čiže keď bol iba na zemi, tak časom by nám vyšiel hlbšie a hlbšie. Takže spravil som takéto doštičky, ktoré budú držať ten vrchný válov. A čo teraz? Teraz si ideme tam umiestniť ten vrchný válov, zaspiem si to celé zemou a ľudské si tam môže zasadiť bylinky. Tak poschodový kvetinač za bylinky mám úspešne dokončený. Už ste mi aj písali, že veľa opalujem, ale opalujem z toho funkčného hľadiska, čiže keď bude to drevo v kontakte s tou zemou, aby predsa len dlhšie vydržalo, takže ho zakonzervujem, uzavrú sa tie pôry a malo by tak dlhšie vydržať. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like na toto video, ak neodoberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je dole a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. A ešte na záver by som chcel pripomenúť našu facebookovú skupinu s názvom Urblíkovci, do ktorej budem rád, keď budete dávať vaše príspevky, vaše projekty, aby sme sa takto navzájom inšpirovali a vytvárali nejaké nové veci. Tak to je už z dnešného videa naozaj všetko a vidíme sa na budúce. Ahojte!